Počúvaj, vieš čo ti poviem. Hej. Dobre. Môžeme ísť rovno a vlastne potichu. Ty čo povieme stať, a môžeme jebať. Myslíš, že? A určite vieš s týmto. Tak zase to, že musíme tu do diery auto, aby som si rozrolovali. No asi nemusel nikto ísť. A keď to je, tak si. No. Som driftoval. Hotovo. Jak dávame? Musíš mi robiť svetlo. Alebo nemáte ešte jednu čelovku? Ale mám teraz narovnať celú stredy. Akože kľudne ti dám. To chci kukuriť pri benzíne? No hej, kokotina hore a vyparí. Takže choďte ďalej trošku. Hej, a podržíš levý? Trošku tak vyššie. No ešte. No ja že mi dačo po ruke do piči. Ňom, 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 ňom. Opa. A ty zrazu ide. Opa. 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 Neutečie, ale teraz povor po takém momente. Titanic. Esto sa ponáral. Aj z DiCaprio. Opa. Ale ešte raz. Ty si nezlomil tú onu, tak asi. Ja, dobre, nepôjde. Robím si srandu. Prepáčte mi to, no dneska nie je môj deň.
Však ako bojím sa. To tam vyzerá do piči. Kto si chce pomať benzín? Čo nie? Čo si nezobral celý? Ja som sa voperi previeš. Celý, hej. Ešte ja budem tankovať. Dobre, tu dám. Dobre. Tak to asi nevojde. Daj sa mi rovný takové. A kde toto tam chceš na placinku? Nevojde, nie? To je na kúpečku na koleso toto. Toto je život. Renak pružiny. Teraz troška blatník bude frekventovať. A kde si no? Čo? Však je to opreté. Daj tam prst takto. Zadu. No jasne. Nie? Géni. Ale bude stať. Tá hej, tak kedy som mal? No, ja to sa nemá potom. No, a budem potrebovať pridržať do toho. Nebol čas. 110 rokov.
Bye.